Dneska jsem hrála naštěstí velmi dobré, ale bylo to těžké, protože jsem je hrála v podstatě 4 dní, lebo mám zraněné stěhno, takže jsem velmi ráda, že jsem to takto zvládla, išel mi servis a... A mala si možná aj trošku taký rešpekt pred Zuzkou, lebo predsa len je to skúsená hráčka? Z začiatku som mala rešpekt, ale našťastie, keď prvý game som mala 0-40 a vyhrala som ho, takže potom som sa do toho dostala a bolo to v pohode. Celkovo čo hovoríš na túto extraligovú súťaž, TC Empire vo finále? Áno, som veľmi rada, pretože zo začiatku sme to nečakali určite a teraz dúfam, že aj porazíme.